tomu, že ich je viac, je ich stále málo, ale nič to, zajtra nás tu nájdete opäť, Dunaj, takýto šachový bude prezmenu, ale o 13. hodine, o 15. hodine tu bude simultánka so súčasnou majstrovkou Slovenska, ktorá bude hrať proti 15. hráčom alebo 15. superom, do ktorej sa dá asi zrejme ešte tiež prihlásiť. Možno nejaké jedno posledné miesto, takisto do Dunaja dá sa ešte prihlásiť. Dá sa samozrejme prísť až aj počas dňa a zahrať sa len tak, čiže na týchto klasických šachoviciach alebo potom aj na tých veľkých, kde sa veľmi príjemne svieži konečne takéto jarné slniečko. Thank you.